Túto reláciu vám prináša overenievozidla.sk, overenie jazdených vozidel z celej EÚ. Túto reláciu vám prináša sego.sk, najväčší portál na inzerciu vozidiel. Na náš trh prichádza najmenšie Mitsubishi Space Star, ktoré cieľi hlavne na tých prvých šoférov, ktorí sa chcú naučiť šoférovať a zaujme hlavne cenou 8990 eur v základe. Dizajnersky sa síce nejedná o veľdielo, ale s našim žltým príplatkovým lakom a športovými doplnkami v podobe predného splittera, alebo teda lízatka, ak chcete, a bočných rozširovacích hrán, ktoré pokračujú ďalej do zadného športového nárazníka, vyzerá Space Star celkom atraktívne. Pod prednou kapotou sa nachádzajú dva jednoduché trojvalcové benzínové atmosférické motory, buď 1 liter alebo 1,2, pričom v prípade celej tej sústavy absentuje filter pevných častíc, čiže reálne v tomto aute sa nemá takmer čo pokaziť. Samotná predná maska pôsobí trošku agresívnejším dojmom, je to práve kvôli novému dizajnerskému spracovaniu, ktoré priniesol aj facelift ASX. Zadné skupinové svetlá dostali ledkový podpis, no a samotný objem batožinového priestoru má objem 260 litrov, čo by vám malo postačiť na taký väčší nákup. Space Star je jednoduchým autom určeným pre nenáročného užívateľa, o čom svedčí aj strohý interiér, ktorý je síce vypracovaný z tvrdých plastov, ale aj napriek tomu to tovarenské spracovanie zodpovedá japonskej kvalite. Infotainment je o poznanie lepšie, ako sme z japonských vozidiel zvyknutí. Na tomto Mitsubishi skutočne zapracovalo, odozva na dotyk je maximálne rýchla, no a nechýba samozrejme ani Apple CarPlay. Now that I'm looking back, I can see all the signs I tried to fill in the cracks. Ako jeden z mála vo svojom segmente, Space Star prináša automatickú prevodovku. Ostatní konkurenti, ak majú, tak majú väčšinou robotizovanú. Tu sa jedná o CVTčko a viete si za ňu priplatiť v prípade výkonnejšej benzínovej 1,2, kedy sa cena Space Staru pohybuje na úrovni 12 000 eur. Napriek strohému interiéru tu nechýba multimediálny systém, automatická klimatizácia, vyhrievanie predných sedadiel, tempomat či automatické prepínanie svetiel. Posed za volantom rovnako ako aj sedadlá hovoria o tom, že Space Star je určený na kratšie trasy a do mesta. Sedadlám chýba bočné vedenie a akékoľvek tvarovanie. Taktiež v prípade mňa ako 178 cm vysokého šoféra je tento posed vyslovene taký nanútený. Potreboval by som si dať možno ešte trochu bližšie volant a trochu inak nastaviť sedačku. Vďaka kompaktným vonkajším rozmerom a zadnej parkovacej kamere nebudete mať problém ani v úzkých mestských uličkách alebo s prípadným parkovaním v tesných boxoch. Domenou Space Staru sú jednoduché jazdné vlastnosti a japonská kvalita, ktorá starších vodičov poteší, no a v prípade mladších vodičov sa naučia spoznávať svoje auto a svoje jazdné zručnosti. Od toho podvozku dostanete maximálnu spätnú väzbu. Jednoducho v Space Stari cítite takmer všetko. V prípade dnešných moderných aut, kedy ste odizolovaní, ako v nejakej bubline, sa nemáte šancu podľa mňa naučiť dobre šoférovať, kdežto Space Star vám túto možnosť ako jedno z mála súčasných aut ponúka.
Nebudem hovoriť, že nie, do kabíny preniká aerodynamický hluk a taktiež aj hluk z motorového priestoru. V prípade tých nižších rýchlostí to nie je nič strašné, no v prípade diaľničných rýchlostí ten aerodynamický hluk naberá na obrátkach. Na druhej strane na margo spaľovacej benzínovej 1.2 tej pôjde obrovská pochvala, pretože oproti tým papierovým údajom sa reálne spotreba nejak zásadne nenavýšila. V meste sa nám podarilo zajazdiť na úrovni 5,5 litra, maximálne 5,8 litra, čo si myslím, že je veľmi dobrý údaj. Na druhej strane Spacestar je zase ľahkým autom. Na okreskách táto hodnota klesla dokonca pod úroveň 5 litrov. Absolútnym prekvapením pre mňa bola diaľnica, kde som si myslel, že trojválec pohorí. Práve naopak, výsledná spotreba 6,5 litra svedčí o tom, že trojválce majú svoje miesto. Dynamiku od Spacestaru určite neočakávajte, aj v prípade predbiehania si pripravte dostatočnú rezervu. K dispozícii máte totižto 80 koní a 106 Nm, čo na druhej strane v prípade tejto váhovej kategórie a zamerania Spacestaru nie je vôbec zlé. Ďaká jednoduchej stavbe karosérie pocítite kontakt s vozovkou a každú zákrutu si doslova užijete. Precítite spätnú väzbu na volante a od kolies, čo si myslím, že jedine zlepší šoférske znalosti mladých vodičov. Spacestar sa jednoducho na nič nehrá a vo svojom segmente ponúka presne to, čo od neho očakávate. Nízke prevádzkové náklady, pod ktoré sa podpíše bezkonkurenčná spotreba, jednoduchý a spoľahlivý spaľovací motor bez časticového filtra, no a v ponuke máte dokonca aj automatickú prevodovku. Obzvlášť v našej konfigurácii Spacestar ponúka zaujímavý dizajnový pack, ktorý osloví hlavne mladšiu cieľovú skupinu.